Vítam vás pri mojom rozprávaní, ktoré sa bude týkať tohto obdobia, ktoré teraz nastáva a nastalo. Možno už aj vy cítite, že je niečo inak, že možno veci vnímate inak, cítite inak. Že sa vaše životy nejakým spôsobom teraz veľmi radikálne menia a to, čomu ste predtým verili, začínate ako si spochybňovať. Možno máte pocit, že už sa nezmestíte do svojho starého života a potrebujete z neho uniknúť. Možno máte pocit, že všetko, čo ste doposiaľ žili, vám už momentálne nedáva zmysel. Nie je to len o vás, je to kolektívny jav, pretože v tomto období, v ktorom sa momentálne nachádzame, nastáva neuveriteľne veľa vzácnych okamihov. Jedným z nich je, že sa v roku 2026 na jar priblíži Saturn k Neptúnu tak blízko, že nastane ich konjunkcia. Toto však už začalo v roku 2024, pretože planéty sa postupne k sebe približujú a toto približovanie prináša k nám do kolektívneho vedomia mnoho tém. Možno vnímate, že sa kolektívne rozoberajú neustále nejaké témy, a že vlastne každým rokom alebo v nejakom období vzniknú nejaké témy a počujete zrazu o nich z každej strany. Nie je to náhoda, je to prirodzený jav, pretože všetky energie, ktoré sem prúdia, zo sebou prinášajú určité témy, ktoré vyvstávajú a ktoré vyplavujú na povrch všetko, čo potrebuje byť spracované a uvidené. Cítila som už od konca minulého roka, že niečo sa začalo veľmi intenzívne meniť. Tak som sa na to pozrela a zistila som, že nie je to iba o mne, ale je to globálne, je to kolektívne. Konjunkcia Saturna a Neptúna je veľmi nezvyčajný jav, ktorý sa deje približne raz za 36 rokov. To znamená, že toto obdobie je skutočne veľmi vzácne. Momentálne sme podľa numerológie aj v deviatkovom roku, čo je rokom ukončovania, aby mohli prísť v jednotkovom roku nové začiatky. Je to náhoda? Podľa mňa nie. Podľa mňa nie je náhoda, že zrovna v deviatkovom roku sa stupňuje vlastne konjunkcia Saturna a Neptúna, ktorí zo sebou prinášajú obrovské zmeny na globálnej úrovni. Tak sa dnes na to pozrieme, aké témy zo sebou prinášajú a čo aktuálne môžeme pociťovať a čo aktuálne môžeme riešiť v našich životoch. Jedna z vecí, ktorú zo sebou prináša Saturn a Neptún vo svojom spoločnom objati, ktoré nastane až na jar budúceho roku vo svojej najväčšej intenzite, sú témy nových začiatkov a rozpadu toho starého. Momentálne môžeme vnímať, ako sa rozpadajú všetky naše ilúzie. Možno to pociťujete už naozaj veľmi intenzívne. Aj keď ešte táto konjunkcia nenastala úplne naplno. Ja to u seba veľmi intenzívne vnímam. Vnímam, že všetko to staré, ktoré sa ma dlho držalo, už nemôže existovať v mojom poli, už nemôže existovať v mojom živote. Možno to vnímate aj vy, možno túžite po úplne iných zajtrajškoch, možno chcete navštíviť miesta, kde ste predtým nikdy neboli. Možno zatúžite po úplne inej úrovni svojho života. Možno začínate zisťovať, že to, čomu ste doteraz verili, vlastne ani nie je vašou vnútornou skutočnou pravdou, ale sú to len ilúzie, ktoré ste odobrali a nasali na seba zo svojho okolia. Možno žijete pravdy niekoho úplne iného a teraz nastáva obdobie, kedy sa všetky ilúzie budú rozpadať. Všetko, čo nie je postavené na pevných základoch, ale len na ilúziách, sa momentálne v tomto období rozpadne. To znamená, že budú spochybňované všetky smery, ktorými sme doteraz išli, pretože sa sem chystá prísť niečo úplne nové. Pred 36 rokmi, keď nastala posledná konjunkcia na Saturna a Neptúna, odohrali sa na globálnej úrovni obrovské zmeny. Začali padať staré systémy, začali padať staré náboženské štruktúry a začali sme transformovať všetko, čo potrebovalo byť pretransformované do nových energií a do nového cyklu. Teraz sa postupne dostaneme do nového 30-ročného cyklu, ktorý bude so sebou prinášať úplne nové témy. Aké? To však zatiaľ ešte úplne nevieme. Jedno je však isté,
že momentálne bude padať materialistický náhľad na život, tak ako sme ho poznali doteraz. Nie, neznamená to, že budeme žiť iba duchovným životom, pretože stále sa nachádzame v hmotnej realite, ktorá má svoje zákonitosti. Akékoľvek odsudzovanie hmoty, popieranie jej existencie v našich životoch a jej potrebnosti, preto aby sme tu vôbec mohli byť ako duše, inkarnované na tejto planéte, môže spôsobovať to, že vzniká voči hmote obrovský odpor. Nie je to však správne, pretože hmota je veľmi potrebná pre náš duchovný vývoj. Avšak to duchovnejšie ponímanie života bude v tom, že sa hmota bude vyrovnávať s duchovnom, ale nie s duchovnom, aké sme poznali doteraz. Toto duchovno sa bude úplne transformovať na niečo nové, nepoznané. Ľudia budú viac inklinovať k holistickému prístupu k životu, to znamená, že prestanú postupne oddelovať telo od duše a od mysle. Prístupy k liečeniu sa budú radikálne meniť, ale taktiež sa bude meniť aj ponímanie celej spirituality, pretože Saturn momentálne priniesie energiu, ktorá je energia poriadku. Je to energia veľmi rázna, ktorá nedovolí ilúziám ďalej prežívať v našom vedomí a v našom živote. Akékoľvek duchovno, ktoré nebolo postavené na pevných základoch, ktoré nedokáže fungovať v našom živote tak, aby sme žili plnohodnotný život, bude sa to rozpadať. Toto duchovno sa rozpadne, všetky ilúzie, ktoré sme poznali, už budú neudržateľné. Neptún je planéta božskej pravdy. To znamená, že bude momentálne posvietené na všetky oblasti života, ktoré nie sú v skutočnej pravde. Momentálne budú preverované rôzne oblasti nášho života tak, ako to bolo aj pred 36 rokmi, keď bola posledná konjunkcia Saturna a Neptúna. Saturn je planéta reality, disciplíny, pravidiel, zodpovednosti a karmy. Je to neúprosný učiteľ karmy. To znamená, že všetko, čo potrebujeme zažiť na vlastnej koži, čo sme možno vykonali v minulosti, buď vedome, alebo aj z nevedomosti iným ľuďom, budeme si to musieť zažiť na vlastnej koži, či sa nám to páči alebo nie. Saturn nás učí zodpovednosti za svoje konanie. A táto energia, ktorá momentálne prichádza, bude spôsobovať aj rozpad nielen duchovných ilúzií, ale aj materialistických ilúzií a mocenských ilúzií. To znamená, že momentálne budeme globálne pociťovať zmeny, aj čo sa týka mocenských štruktúr. Čo bude úplne do hĺbky preverované, budú naše medziľudské vzťahy a hlavne tie, ktoré sú založené na manipulácii a na zneužívaní. Mnohí ľudia sa čudujú, prečo posledné 2 roky sa tak veľmi a tak veľa hovorí o manipulácii, o rôznych porukách osobností a podobných veciach. Nie, naozaj to nie je náhoda. Je to pretože to so sebou prinášajú aktuálne energie. Deje sa to pretože naše vzťahy majú byť pretransformované a manipulácia už v našich životoch nemá postupne čo hľadať. To znamená, že vzťahy budú musieť byť tvorené a žité na pravde a v pravdivosti. Momentálne sa tieto témy budú v našom poli ešte stále objavovať na kolektívnej úrovni. To znamená, že mnoho ľudí bude rozprávať o témach, ako sú manipulácia vo vzťahoch a psychické poruchy a podobné veci. Je to preto, aby sa naozaj posvietilo na všetko, čo už nemá slúžiť najvyššiemu dobru. Mnoho vzťahov sa teraz rozpadne. A čo je ešte veľmi dôležitá vec je to, že ľudia, ktorí boli doteraz v roli obeti, budú pociťovať obrovskú silu, budú pociťovať obrovské odhodlanie tejto role vo svojom živote sa zbaviť. Ľudia, ktorí boli slabí a cítili sa na tomto svete, ako keby tu neboli doma, tak bude preverovaná každá oblasť ich života. Bude preverované to, čo chcú naozaj žiť a kam chcú smerovať vo svojom živote. Budú sa v tomto období vyplavovať zranenia, ktoré človeka uvádzali do role obete. To znamená, že mnoho vecí, ktoré boli uzamknuté v našom vnútri, ktoré sa stali v minulosti,
môžu sa teraz vyplavovať na povrch a môžu spôsobovať rôzne emócie. Keďže táto konjunkcia Neptúna a Saturna bude v Baranovi a teraz momentálne sme odišli z energie Barana, tak sa bude diať to, že sa bude liečiť a prebudzať náš vnútorný bojovník. V kolektívnom poli sa môžu objavovať energie boja. Je to však v poriadku, pretože ak človek chce vystúpiť z roli obete, vo väčšine prípadov je veľmi potrebné aktivovať svojho vnútorného bojovníka, ktorý začne nastavovať zdravé hranice. Niekedy je liečenie potrebné urobiť cez hnev, aktiváciu hnevu. Pretože čo majú obete spoločné je práve to, že majú potlačené vyjadrovanie svojich emócií a hlavne hnevu, čo často spôsobuje to, že sa to odráža na ich tele vo formou chronických ochorení rôzneho druhu. Nielen fyzických problémov, ale aj psychických a často títo ľudia práve trpia depresiami, úzkosťami a panickými atakmi. V tomto období budú všetci ľudia, ktorí v sebe ešte stále živia rolu obete, boja sa, nevedia si nastaviť zdravé hranice, budú vyzývaní k tomu, aby to konečne urobili. Stále budú v láske, ale môže sa stať to, že počiatok ich liečenia, uzdravovania a vstupovania do sily, zbavovania sa role obete, bude obnášať to, že budú veľmi hnevliví. Je to však v poriadku, pretože je to súčasťou väčšieho procesu. Nie je dobré tento proces vo svojom živote zastavovať. Hnev je veľmi potrebná energia, ktorá keď sa správne využije, dokáže človeku zachrániť život. Je to veľmi potrebná energia, ktorá dokáže naštartovať zmenu k novým začiatkom. Dokáže posilniť vôľu, dokáže posilniť sebavedomie, sebalásku, dokáže človeku priniesť do života nové energie a nové nádeje. Ľútosť a smútok sú vždy pod hnevom. Hnev je frekvenčne vyššie. Je to lepšia energia ako smútok a ľútosť. To znamená, že ak človek vo vašom okolí, ktorý bol veľmi dlho v ľútosti, v smútku a v depresii pociťuje hnev, je to veľmi dobré znamenie, že je na dobrej ceste za seba liečením a uzdravením sa. Nezastavujme ľudí v hneve, pokiaľ nie je ten hnev toxický a životu nebezpečný. Pretože je to známkou toho, že títo ľudia sa konečne začali uzdravovať. A toto bude hlavnou témou momentálne v tomto období až do budúceho roka, jari 2026. Momentálne sa bude diať to, že všade, kde bola používaná manipulácia, či už to bolo v medziľudských vzťahoch, alebo v pracovných záležitostiach, alebo aj v duchovných smeroch, kde naozaj niekedy vzniká veľmi veľa manipulácie, všetko to bude veľmi preverované, odhalené a bude sa to rozpadať. Všetko, čo nie je založené na súcitných a pravdivých základoch, bude narušené, odhalené a vyčistené. Bude sa diať toho mnoho na rôznych našich úrovniach. Môžeme pociťovať to, že konečne máme chuť a energiu žiť svoj vlastný život podľa seba. Momentálne obdobie nás bude vyzývať k obrovskej autenticite. To znamená, že práve tento hnev nám bude pomáhať dostávať sa do svojej autenticity. Budeme mať možnosť pocítiť to, kto vlastne sme. Bude to prinášať so sebou aj Neptún, pretože bude odhalovať naše skryté túžby a naše skryté dary. Neptún je planéta, ktorá zo sebou prináša vysoké duchovné témy. Ale už nie tie iluzórne. Budú to témy založené na hlbokej a skutočnej pravde. Budeme mať veľakrát pocit v tomto období, že to, čomu sme verili, boli naozaj len nejaké ilúzie. A možno budeme pociťovať ľútosť, že sme stratili v živote veľmi veľa času. Každá etapa nášho života je však veľmi potrebná a žiadna nie je zbytočná, pretože každá etapa života nám pomáha spracovávať si iné témy. Niektoré záležitosti, ktoré sa budú vyplavovať, však môžu byť skutočne veľmi bolestivé a nepríjemné. Môže prichádzať ľútosť nad strateným časom a je dobre to prijať. Avšak táto energia, ktorá teraz prichádza, bude to energia, ktorá naozaj vyburcuje naše vnútro k novým začiatkom a budeme mať chuť zbúrať všetky limity
a všetky obmedzujúce presvedčenia, ktoré sme vo svojom živote doteraz mali. Čo sa bude diať, bude narušenie aj našej viery v systémy, ktoré tu boli doteraz. Budú sa rozpadať staré náboženské štruktúry, staré náboženské systémy, staré ezoterické štruktúry, ktoré boli založené naozaj len na ilúziách, ktoré nemali vôbec pevné základy a bránili človeku prejaviť naplno svoj potenciál a žiť skutočne naplnený život. V tomto období prebehne veľmi veľa skúšok a možno tie skúšky nebudú vždy veľmi príjemné, avšak sú k nášmu rozvoju veľmi potrebné. V tomto období budú povstávať vizionári. Budú rozprávať veci, o ktorých sme možno ešte nepočuli. Ak máme vo svojom vnútri tendenciu lipnúť na starých štruktúrach, na starých pravdách, môže to byť pre nás veľmi nepríjemné. Počuť nové veci, na ktoré nie sme zvyknutí, môže byť veľmi obohacujúce, ale takisto aj veľmi nepríjemné, pretože búranie starých presvedčení a ilúzií je niekedy veľmi bolestivý proces. Momentálne vo svete povstane veľmi veľa svetelných pracovníkov. Budú hovoriť o veciach, ktoré budú posúvať ľudstvo k novým zajtrajškom a novým začiatkom. Pretože nová energia už klope na dvere. Avšak to staré musí prejsť ešte transformáciou a liečením a musí prísť k mnohým pochopeniam. Ľudia si budú spýtovať svoje svedomie, ale budú takisto aj ukončovať nefunkčné vzťahy. A to sa momentálne aj vo veľmi veľkej miere deje. Vzťahy, ktoré boli naozaj založené len na zneužívaní a manipulácii, dostanú stopku. Samozrejme, u každého to bude trvať inak dlho, pretože každý človek si musí prejsť inými lekciami v živote a musí nazbierať iné skúsenosti. Takže momentálne obdobie nás bude vyzývať k skutočne veľkým zmenám. A keďže toto obdobie nastáva iba každých 36 rokov, môžeme vo svete očakávať naozaj veľmi veľké udalosti rôzneho druhu. Nebudú sa týkať iba našich osobných životov. Barán je energia Marsu, ktorá vyzýva k boju. Ak boj je niekedy naozaj potrebný, hlavne ak sa to týka vystupovania z roli obete a vstupovania do svojej sily. Môžeme skutočne pocítiť, že už je čas žiť to, čo naozaj chceme a čo naozaj cítime. Môžeme mať chuť opustiť staré pracovné miesta bydliska, aj svoje staré vzťahy. Všetko, čo už nesúladí s našou vnútornou zmenou a s našou skutočnou energiou, bude musieť opustiť náš životný priestor. Ľudia, ktorí nerozumejú tomu, čo sa deje v ich životoch, môžu pociťovať ľútosť, môžu zažívať horkosť, trpkosť, odsudzovanie týchto situácií, ktoré do života prichádzajú. Je však dobré pochopiť, že všetko sa deje pre naše dobro a toto obdobie nám má pomôcť, aby sme vstúpili do svojej najhlbšej pravdy a konečne už začali žiť. Možno teraz v tomto období vo svete nastane mnoho podivností, pretože práve podivnosť je to, čo narúša stále štruktúry. Pracovníci svetla, ktorí teraz povstanú a začnú hovoriť o nových pravdách, to nebudú mať zo začiatku samozrejme príliš jednoduché. Pretože nič, čo je nové, nemá ľahký začiatok, ale musíme veriť, že čaká nás veľmi dobré obdobie. Deviatkový rok, ktorý teraz pomaly už je vo svojej druhej polovici, je rok ukončovania starých záležitostí a skutočne nie je náhoda, že zrovna teraz Saturn a Pluto prechádza do svojej konjunkcie po 36 rokoch. Verím, že toto obdobie bude pre nás všetkých veľmi prospešným. Verím, že toto obdobie prinesie do sveta veľmi veľa pozitívnych zmien, aj keď to môže zo začiatku vyzerať skôr naopak. Vždy pred svítaním nastáva chaos a na to nesmieme zabúdať. Verím, že toto obdobie mnohým z vás prinesie do života to, čo ste naozaj v skutočnosti vždy chceli žiť a že konečne nájdete odvahu na to, aby ste si dovolili vstúpiť do svojej autenticity a nastavili si zdravé hranice, ktoré sú naozaj v tejto fyzickej realite veľmi potrebné. Ďakujem vám za vypočutie si dnešného posolstva a čoskoro vám prinesiem ďalšie vhľady, ktoré vám možno pomôžu na vašej ceste životom.